No. Ahoj Maťo. Ahoj David, vítame vás všetkých zase. Nový kanál Pizza Couple. No, nový starý. Starý, Druhé nový. video. Na to Takže trochu vidíme sa zase v Novom meste, teraz sme v Košiciach. Hej. Aká reštaurácia? Reštaurácia, neviem, či to môžem povedať. Seria Bulldogna. Tak možno. A čo tu A máme? máme takú vegetariánsku pizzu. Drž. Dve vegetariánske. A? Máme tu posilu. Nevidno to? Olivy. Počkaj, keď nech sa zaostríte, tak... Potisku. Neviem jak, ale dobré. No, že vezme. Takže máme také dve vegetariánske, tu jedna. Máte tu syrik, kukurička, Trochu paradajky. vlastnejší môžeš. Dobre. A tu je brokolička, syrik. Mňam. Čiže tam kukurička a vajíčko. Že vegánska to síce nie je pizza, ale ako vegetariánska, no. Fajnučka. Keď úlet, tak poriadne. Hej. Ale bude dobré. Tak, odkedy sme nemali pizzu? Od septembra? Dáme si olivy na to. Keď sme boli v Slovensku. No. Tak. Takže ochutnáme, hej? Vidíme sa o pol hodinku, keď dojeme, jak budeme na tom. Ešte ochutnáme, nemusíme ochutnať, Nechutné. aby to nebolo také, že ja neviem pizzu. No. No. Ty len na videu si. Naberieme, Daj si, aj s olívkou, aj so všetkým. pofúkaj. No, naša Maťa fajná. Dobre. Syrik, koniec. Och. Až minul cesto. Do nohám, a ja chcem. A teraz nám tu dá. Takže takto sa je pizza, kamaráti. Je to fajne nezdravé. Vás všetky degeneratívne ochorenia. Kopus zvierat musel trpieť, aby mohli proste jak dojať tie krávy, dojičky, tak trpia proste. Kuriatka museli byť, sa nemohli narodiť. Ale tak je to pochuťka, no. Keď si chcete tak užiť. So svojou polovičkou. Máte takú romantickú večeru. Fajn. Co máte? Fajne si tu. Ahoj.